piatok 15. apríla sa na Slovensku uskutočnil jubilejný 20. ročník finančnej zbierky Ligy proti rakovine Deň narcisov. Do tejto verejnoprospešnej kampane sa ako hlavný organizátor v Holíči zapojila základná škola na Bernolákovej ulici. Ich úsilie i tohto roku podporili členovia mestskej organizácie Jednoty dôchodcov, ktorí s pokladničkami oslovili ľudí v uliciach mesta. Žiackí dobrovoľníci najprv oslovili svojich spolužiakov a učiteľov vo vestibule i triedach a zavítali aj na ďalšie základné školy. Prichádza jar a s ňou aj verejná finančná zbierka Deň narcisov. Tento deň môžete aj vyprispieť ľubovoľnou finančnou príspevkou. Váš príspevok pomôže ľuďom s rakovinou. Ďakujeme, že ste sa rozhodli prispieť na aktivity Ligy proti rakovine. K tým, ktorí sa rozhodli prispieť na konto Ligy proti rakovine, patrili aj zamestnanci mestského úradu, ako každoročne i primátor Zdenko Čambal. Kvet narcisu za dobrovoľný finančný príspevok bol vyjadrením vďaky a zároveň symbolom nádeje a spolupatričnosti s ľuďmi, bojujúcimi s onkologickým ochorením. Počas tohto ročného Dňa narcisov boli ľudia mimoriadne štedrí. V Holíči sa podarilo vyzberať doteraz najvyššiu čiastku 3171 eur. Pribudlo k ním ešte ďalších 55 eur, ktorými v predvečer tohto dňa prispeli účastníci besiedky Základnej umeleckej školy. Výťažok v celkovej výške 3226 eur bol zaslaný na konto Ligy proti rakovine, ktoré budú použité na konkrétnu praktickú pomoc onkologickým pacientom a ich rodinám na celom Slovensku.